Čauko, to je Ridy a vítajte pri jubilejnom 10. dielu Let's Playu na Skyrim. Bude možno tento diel dlhší, pretože keď je ten 10. tak nech je aj trocha srandy pri tom. Aspoň dúfam, že je 10. A dneska by som chcel konečne trafiť tú cestu. Minule sa mi to bohužiaľ nepodarilo. Tak uvidím, jak sa mi to podarí. It's not like my poaching is hurting anyone. The Jarl can hardly eat every deer now, can he? Vtipný týpek. Tak idem. Máš dobré. Ale pohľadne sa to zavádza. Zajac. Nič. No, cesta. Dobre, takže už by sme mohli byť aj blízko. No, nie blízko, ale na správnej ceste, tak som to myslel. Čo zač? Zlomnoha. Tam je nejaká priepaská, niekto spadol asi. Čo to bolo za zviera, čo som počul? Môže tu teraz cesta, lebo cez by sa netrafil. Vozík. Jak sa darí? Len šipky. Kde to som teraz? To je mohlo ísť aj vrchom pri už som skočil tam dole. Si uložím tuto. Som prešiel pekný kúsok. Aj trvalo mi to ani dlho. Ne, nechaj ma. Ja nič, ja muzikant. A veľmi dobrý muzikant. Nechaj ma na pokoji. Dobre. Čo je dobré, keď som v vode? Bože, nehorím. Stráži by mi mohli pomôcť. No to už je tá dedinka. Choď, choď. Au. Nekam sa schovám. Hore. Môželo zakrytého krbu. To je strašne coolý názov, ja som to strašne smial. Som to videl. Dobre, stráže sú tu. A
Dobre, sme tu. Uložiť. No, šup. A ideme bojovať. Není, ja som drakorodený, ja môžem počiť dušu. Je. Trafil som? Ne, trafil. Ne, zdvihol sa. Tak nejde preč. Alebo ide? Zober ma, tam chcem ísť hore aj ja. Tybre, to bolo dobré. On je na budove? Jaké cool. Tam ležia horiaci. Som tak v pohode. Prísť vedľa mňa nejde po. Dole sa chcel ľudí boj. Reakčný ten diel trochu. Tak uvažoval, že som spravil taký... Jak to povedať? Že by sa skladal z viacerých časťov ten diel, ale... On bolo byť trochu divné. Možno bude dlhší, možno bude normálny, ale... Stačí sa mu, trochu taký zaujímavý, že budem hlavne robiť nejaké somarinky a nebudem behať po hlavnej úlohe. Čo bol bohužiaľ môj cieľ, ktorý mi nevyšiel minule. Takže uvidíme, jak to vyjde dneska. Prišiel som sem a teraz by som musel ísť úplne hore. Muziku nám to púšťa. Tak nám odlieta. Alebo aj nie. No, budeme musieť ísť sem hore. Tam sa nechce. Pápa. On odíde? Nie. Tak nič. Ideme do krčmy. Keď to nejde, ideme do krčmy zapiť smutok, že nás opustil náš drak. V týchto krčmách sa dá veľmi veľa toho dozvedieť, lebo krčmári majú vždycky nejaký ten nejakú tú klebetu v ruke a ja vám o to povedať. Ale všetky vyzerajú tak na jedno kopito. If I were you, I'd keep away from the barrow on the east side of town. It's haunted. No to vždy. Povedz mi ešte bližšie. Much more to look. Aha, super. I've seen one of the spirits with my very own eye. Fortunately, certainly isn't helping my business any. If you think there's anything you can do. Dobre. Be my guest. Here, take a look at this. Some of the Jarl's men came by and left this bounty letter. The Greybeards are a solitary lot. We get the occasional pilgrim passing through here on their way. About a year or two ago, I warned him not to go in there. We never saw him again. If you pass through again, stop by for a drink. Ale ja mám vlastné. Počkaj, kde je Lydia?
Fú, jak som sa zlákol, že to neprežila. Nejaký súboj z toho. Čo tu máš? Čo, choď do postela. Kde sú dvere? Zrejme sa, čo máš pri sebe. To je moc málo. Dobre, tak nič. Za 10 mi dal hneď oné? Tak nebudem okradať ju. Potom ju oslovím a myslím, že mi dá dobrú úlohu. Ktorú som tušne nikdy nesplnil. Myslím, že to ono. Hej. Taká viac menej ľahká, len keby to bolo iba, bo máte pre ňu získať tuším 10 medvedích kožušinov, tak nejak. Kebyže jedna, to je v pohode, ale tých 10 tých medvedov zase nie je toľko po celom Skyrime. Treba behať všade. A tak náhodou ich nájsť. Autor neznám. Ukrytého pozemí opa. Kto tu má kašel? A niekto je... Oho! Ulovok. Nemáte tu alchemistickú? Čo by som si spravil nejaké lektvary? We don't get many visitors through here. Unless they're headed up to High Hrothgar, of course. Vyskúšame tu, koľko percent na to dá? 41. No, percent? To je iné. Dobre, tak nič. Ale toto už by sa dalo. Prázdne. Tap. Ale toto je iná vec. Dáme, vieš, zlato vám nikdy nedá, že je to kradnuté a ste môžete platiť. Tak je. No, chcel sa... No, nevadí, tak sa aj spýtam inokedy. Chutí ti šlacha? Áno. Počkaj, ideme počítať oči. 1, 2, iba 3. No, vypadla mi myška a už beží, super. Wi-Fi mouse. Možno poviem spraviť nejaké vykradačky za zlodejský cech. A spravím to, ak mi ich dúfam. Kto je tu? Ne, nechod tam. Toto je najhoršie, keď ho oslovím v vode. Musím ísť za ním. Kde si? Kámo? Ne, hľadám teba. Už sedí? Ty si iný rýchly. I wish I could make my deliveries more often. Mostly food supply. The Greybeards tend not to get out much. Well, it's kind of an understanding, but trouble is, my legs aren't what they used to be, and climbing the 7,000 steps takes its toll. Budeme ich počítať. Really? Well, that... Here, take this bag of supplies. At the top of the steps, you'll see the offering chest. Just leave the bag inside. Well, there's the occasional wolf pack. Other than that, watch your footing. In these wintry conditions, I've been to the monastery many times. Being masters of the Thule. Well, not that they would. They seem peaceful, but I wouldn't want to provoke them. Tak go on. Pedamier, rumilovne. Možno. Ako postava. To čo? Aha. No to sa mi nechce. Sem ideme. Tech forever.
A keď tak rozmýšľam, aj Temné bratstvo by prichádzalo do úvahu, keď je ten 10. diel. Aj bola sranda, ale pozrieme tu, či nám dajú vykrádačku, spravíme jednu. A ideme Temné bratstvo robiť, to je tiež riftenie, takže je to výhoda. Toto je také divné na Skyrime, že máte dve zbrane, ale nemôžete ich skrížiť pred seba, napríklad ako tu na tom štíte a vykryť to. Alebo jednu, iba dať pred seba a kryť. Jednoducho musíte mlatiť, tam môžete mlatiť nimi iba. Trochu zlý slovosled, však čo? Slovenčina forever. Ťuk. Aha, takýto mechanizmus nemáte. A potom toto. Takže premakaný mechanizmus otvorí sa do stoky. A ešte sa, že všetci vedia, že tu ten cex ľuďov je, tu dole a nikto to tam nejde vyčistiť, akože majú z toho príjmy. Všeličo. Aha, sem idem. Ja aj sa skriňa až za tým, ale táhlo sa tam tiež dobre. All eyes are on you, lad. Don't disappoint us. Oh, ty sa opíjaš. I have work if you've got the backbone. Oh, so, feeling loose? How about you run a job for me? To je dosť uchylné. But your pride still needs some time. Čau, I handle the burglary, shells. If you don't like that kind of work, talk to Delvin. He runs the more up-close and personal jobs. Vykradačku. One of the quickest ways to make some coin in Skyrim is to clear out some of the wealthier homes of the valuables. If you're interested, I could point out a good place that could use a little house cleaning. What do you say? Ide na to. All right, take this and get out of here. Oh. Zase myš? Ne. Á, dobre, už beží. Á, je jediný. Musíš je ukrasť. Tak. Well, you done or what? Prečo ťa nedáva? Á, vedľa. Špatné dveže. Jo, špatné. Ne, sa nechcem ísť. Zavadzáš. Čakaj, jeda, skriňa, zabudám na ňu. No už mi ukazuje, predtým mi neukázalo šipku. To ma poplietlo, hodíme to na hru. Dobre, nič ste nepočuli. No, sekaj mi to okolo, už to nebaví ani takto. Akože chvíľka mi to ide plynulo a chvíľka mi to seká, to má na znamená, že sklzom sa za rebríkom. Zaujímavé, že musíte kliknúť na rebrík a nie na dosky. Už to zatváraš. No, dobrý deň. Konečne nie v noci. To bolo dosť také... Blbé. Čau, kam ideš? Neutekaj. Čo mi povieš? Áno. Som do riftanu. Expert, neviem, čo tam je. Preskočíme hradby, jak sa hovorí. Áno. Z toho zlodejského sa trochu komplikované ide do lifta. Je to predušuje ten zvuk, to vyzerá, keď som skúkal. Čo? Podobno? Hop.
Akú reklamu si robí? To je dom? A to si uložím. Aha, dobre, zlom som šperhák. Pakľúč. No, tak to je. A nie je to pakľúč. Svietnik. A kde to je? V tom súde? Si za stenou. Pre osobnú potrebu. A nikto tu nie je. To je pekné. Teraz je kamen. Si neberieme. Bežíme preč. Ináč, keď sa takto ľudia spýtate, keď sa niekde, kde máte byť, tak nič. You're not supposed to be here, ale čo to hovorí. Nemáš tu čo robiť. Nebudeš sa skrz dieru rýchlejšie. To by malo byť niekde tuto za zákrutou. Som. A vy u mňa mám vrecku, keď chceš vedieť. Vyskúšame to tady to, či trafím. No, nie je to až tak ďaleko. A hlavne ona sa tu bude zase zapíjať smútok. Že nevyslíte zlatice, či jak sa to volá. Viete sa, že som člen cechu, ale aj to. All eyes are on you, lad. Don't disappoint us. Don't worry, keep it. Back with good news, I trust? Amazing what people leave laying around for us to take, isn't it? Stolička. Up. If you want to get paid, keep your weapon sheathed. I've picked up some new clients and did a few jobs on my own, but I'm not sure if that will cover our expenses. So you're the new recruit, huh? Yeah, well, looks like you and I are gonna have to get very well acquainted. I'm the fence. I can also provide a few supplies useful to our trade. Sure, how about I get Dirge to knock... Look, at the end of the day, you'll find that all we care about... Good. Here's your armor. Just make sure you put it to good use. Konečne. Alright then. To je úplne superová. Napríklad som ťažký. Aha. Tak to vyriešime. Zbrojov cechu zlodejov. Kde je? Aha. Si dáme. Blíži sa nosnosť. Čup. Hneď som ľahký. All eyes are on you, lad. Don't disappoint us. No, našim to videl. Fajn. Tak ešte vybehneme. Jeda, zase som zle odbočil. Né. No to ani nebaví. Stále si míliť zákruty. Tak teraz ešte skočíme do Riftenu. Toď sa. Tuto. Čup. Skočíme do Riftenu splniť tú úlohu prvú z temného bratstva. No to už bude pomaly koniec, však už dosť dlho nás začal. Aj keď sa mi to zdá, keď som robil 5 minút, ale je to pekný
On to keď ste zažretí do hry. Chudáčik, čo ti stalo, tak to tu sám sedieť a zvykal mi osloviť. Hey, let's talk a second. Dobre. You're making waves around here. I like that. If you ever want to talk about... I wouldn't bother smacking at those hives with a weapon. Set them on fire. They'll go up like kindling. Let's go shipping. Come back and see me if you ever need pickpocket training. Zberateľská akcia. Nevadí, to bude vždy pekná zásoba. Keď vám do duši viete, kam máte ísť. Ešte je, super. Takže, denník. Toto je ono. Skúšame, kam nás to tentokrát pošlo, či ho nesklame to puzzle. No tak to mi jasne. Go cast your fancy magic someplace else. Aha, to je tu. Si vypočujeme ho, tu je týrať tie deti. Those who shirk their duties will get an extra beating. Do I Beating? make myself clear? Yes, Grelod. And one more thing. I will hear no more talk of adoptions. None of you riffraff is getting adopted, ever. Nobody needs you. Nobody wants you. That, my darlings, is why you're here. Why you will always be here. Until the day you come of age and get thrown into that wide, horrible world. Nevidia? Now, what do you all say? Love you, Grelod. Thank you for your kindness. It's Grelod. Victory is yours. I submit. Však ma nikto nevidel. Kill Grelod. Jaký si Grelod's dead. Aventus did it. I can't arrest you. Čo to má? Potom si prasať. Hooray! Grelod the kind is dead at last. Save! Taká žranda. Leave here. Yay! Leave us alone. Aventus really did it. He got the Dark Brotherhood to kill old Grelod. Hurrah! Hurrah! Kill one person and you can solve so many problems. I wonder if the possibility... Nemaj zač. Milujeme. Takže splnili sme prvú z Denného bratstva a toto bylo pre dnešok koniec. Ďakujem, že ste si pozreli túto 10. epizódu. Ja som si celkom užil, zdal sa mi to, že je to iba 5 minút. Takže ak sa páčila, lajkujte, komentujte, odoberajte a uvidíme sa na budúce. Majte sa.